Veľmi často ľudia povedia programátor alebo robotika, že to je také surové, ale nie, práve ja si myslím, že práve tá informatika, robotika má slúžiť nám ľuďom. Nie zobrať prácu, ale zjednodušiť prácu. Robotika aj na tých základných školách, aj na stredných školách vlastne by mala odrážať a spájať celé tie prírodné vedy. Spájať tú matematiku, tú fyziku, chémiu, biológiu, hej? A vlastne do jedného celku. A to sa snažím práve aj na tých krúžkoch. Môj príbeh je trošku taký výnimočný oproti ostatným mojim kolegom, ktorí väčšinou študovali vlastne nejakú pedagogiku alebo prírodné vedy zamerané na pedagogiku. Ja práve naopak, ja som študoval v podstate technickú univerzitu. To, že som nastúpil do školy, to som počítal, že to bude vlastne taká krátka chvíľka a idem tak kde inde. No a v podstate som zistil to, že ma to tak zaujalo, tak mi to vliezlo pod kožu, že v podstate som zistil, že toto je tá práca, čo ma baví. Približne v roku 2010 som zistil, že existujú vlastne stavebnice Lego. Hej? To znamená, to ma tak trošku nadchlo. Urobil som taký malý grant, požiadal som o peniaze, získal som na prvé stavebnice, ktoré boli veľmi drahé a bola to úžasná vec. A vtedy som zistil, že toto je také práve, ktoré by som mohol preniesť tým deťom, kde sa spojí nie len informatika, ale vlastne všetko to, čo som si želal, aby sa vlastne spojilo, tak sa to presne tam spojilo. Ja mám rád príbehovú informatiku, tomu hovorím, alebo príbehové vyučovanie. Znamená, že prídem a poviem, viete, volal mi včera môj kamarát a má problém s týmto. A teraz potrebuje to vyriešiť, lebo má doma synčeka a ten plače. A príbehová informatika alebo príbehové vyučovanie je veľmi pekné, ak má vlastne to správne vyvrcholenie, že sme mu pomohli a vlastne vieme riešenie. No a tým pádom vlastne pomocou takýchto príbehov tí chlapci a prípadne dievčatá vlastne nakoniec zistia, že veď oni si môžu tiež niečo vymyslieť, taký príbeh, hej, čiže sa naučia. Začal som chodiť na krúžok robotiky už ako prvák. Chcel som proste niečo zistiť viac o tom, ako fungujú technológie a tak. A pán Motičský vyučoval robotiku a ako mladý chlapec ma to zaujímalo, tak som prišiel proste k nemu na krúžok a on tam nás motivoval, dal nám rôzne úlohy. Sme robili nejakých jednoduchých robotov a potom sme chodili po rôznych súťažiach, či už po Slovensku alebo aj mimo. A prinieslo nám to veľa do života, pretože sme sa naučili, ako pracovať ako kolektív. Musíte vedieť byť tímoví, aby ste niečo v živote dosiahli. Teraz som žiakom prvého ročníka na strednej škole, ale pán učiteľ mi stále dokáže pomôcť pri nejakých mojich vlastných projektoch, keď mu napíšem cez víkend alebo aj cez prázdniny. Pán učiteľ Motičský určite ma inšpiroval v pokračovaní v štúdiu v danom segmente. Venujem sa konkrétne umelej inteligencii. Vidíme rôznych robotov, chatbotov a všetko možné, čo sa teraz deje vo svete. Navnadil nás na terajší trend. Samotné meno Ján Motešický je v našom učiteľskom spoločenstve, by som povedal, v rámci mesta už je pojmom. Naozaj je mentorom, je to značkou kvality v rámci informatizácie. Stretnúť takéhoto učiteľa je zážitok, nielen pre žiaka, ale naozaj aj pre rodiča, pre verejnosť, pretože to nadšenie z neho vyžaruje. Tú prácu v rámci informatiky a robotizácie, ktorú on robí, to sú desiatky a stovky hodín práce so žiakmi v pobedňajších činnostiach a v dnešnej dobe naozaj je už pomaly až výnimočné, že učitelia robia aj tú mimoškolskú zaujímavú činnosť na školách. Berem všetky deti, ktoré prídu sem s otvorenou mysľou a dobrým srdcom a v každom dieťati je talent. Nemôžeme povedať, že by existovalo dieťa bez talentu. Len ho treba správne nasmerovať, treba ho niekedy viac možno vypočuť a to dieťa si k vám nájde samé cestu.